Keď už idem do krajín ako Somálsko alebo Afganistan, tak tam už potrebuješ mať fixerač alebo vycestovať sám, to hraničí s debilitou. A minule to povedal ten náš fixer, lebo tam za chvíľku bude ďalšia ťažká občianska vojna. Niekto povie, prečo sa nešiel letenko? No lebo to stála polročný plat. Kamaráti dostali fakt, že ťažkú žltačku, jeden choleru a tak ďalej. A pritom alkohol ako dezinfekcia nefunguje, to je len ďalšie ospravedlenie ako piť. To mi bereš mi môj mýtus, teraz neblázni. Ahoj, moje meno je Ivan Jaček, nahrávame reláciu s názvom Úspešný Slovák. Dneska sme sa vybrali zase do terénu a navštívili sme nového hostia a tým je Martin Navrátil. Ahoj. Ďakujem. Ty si vlastne, môžeme to nazvať z firmy Travelistan, ty si cestovateľ a ideme sa o tom dneska rozprávať, čomu sa venuješ a podobne. Alebo skôr nám ty môžeš povedať takový jednou, dvomi vetami, že čo si, keby sa niekomu predstavuješ. To je na jednej strane ľahká otázka, ale vždy je to pre mňa trošku tak ťažké, lebo niekde ma označujú za cestovateľa, ja sa ním nejako neoznačujem. A ak by som to mal tak vtipne povedať, tak keď prichádzam niekde do nejakej krajiny, vypisujem tie rôzne vstupné formality alebo vízové, tak poviem, že som self-employment alebo že som vlastne živnostník, takže toto tam dávam, lebo nikde sa človek nedáva, že je cestovateľ, lebo to vzbudzuje také podozrenie. Ja som čítal aj, mám prečítané tvoje knižky niektoré a podobne, a mne sa páči, že boli ste niekde napríklad v Somálsku a tam hovoríte, že čo ste, že sme cestovatelia a došli sme objavovať to a že oni to nechápu proste túto súvislosť, že jak, že ste cestovateľ, kto to je? Všetko závisí od krajiny, kde človek ide, presne ako je Somálsko alebo Afganistan, kde turistický ruch neexistuje už niekoľko desaťročí. Keď si zoberiem, že v Afganistane už od 79. to proste neexistuje a tí ľudia nepoznajú slovíčko a keď toto niekto bude počúvať, takže ako to, že to nepoznajú, proste oni to nemajú vo výbave, keď neexistuje turistický ruch, tak to proste nepoznajú, nevedia ako s tým slovom narábať, tak vtedy človek ani nepovie, že nejakým novinárom alebo niečo, tak prišiel som sa pozrieť na situáciu, ako to je. Proste to nedá sa zabaliť do nejakého jedného slovíčka, pokúšam sa to nejako vysvetliť, ale aj tak tomu nerozumejú. Nechápu to, pretože oni vedia, ako napríklad, oni sa samozrejme chcú dostať von z tej krajiny, vedia, koľko stojí letenky, oni nechápu. Napríklad do Somálska obojsmenná letenka stojí $1200, do Afganistanu ťa to vyjde na nejakých $900, nechápu. Nereálne asi, že? Absolútne nereálne v krajine, kde sa zarába $2, 3, 4 denne a $4 už je veľmi dobrá suma, tak je proste pre nich nepochopné, prečo ste prišli do krajiny, kde sa niečo deje a ešte za to míňate peniaze, akože ty si z nejakého divného sveta. Jak sa tam dorozumievaš takýchto krajín, ako je Somálsko, ako tam je angličtina, alebo neviem, máš viacej jazykov, neviem teraz, či rozprávam len takou Hindi English, lebo to angličtinu som sa učil v Číne a v Indii, takže to poznačilo, ale má to jednu veľkú výhodu, ja im rozumiem, oni mne rozumejú a ľudia, ktorí študovali, povedzme, mám kamaráta, ktorý študoval v Anglicku a keď začal rozprávať to krásnom britskou angličtinou, tak mu proste nikto nerozumie a ja mu prekladám úplne, že bez problémov. Čiže potom niekedy v Anglicku si myslel, že som asi fakt z Indie s týmto ksichtom. Ale rozprávam teda anglické základy nejakej ruštiny, lebo správam hlavne Centrálnu Áziu. Ale keď už idem do krajín ako Somálsko alebo Afganistan, tak tam už potrebuješ mať fixerače, niečo ako, nechcem ho ani nazvať sprievodca, ale niekto, kto sa vyzná v danej situácii, alebo vycestovať sám, to hraničí s debilitou, čiže cez neho sa dorozumieva, napríklad v angličtine ono rozpráva 4 jazykmi, lebo Afganistan je rozdelený na niekoľko kmeňov a Somálsko je samozrejme tá somálčina, ale tam zase závisí, z ktorého kmeňa je a tak ďalej a tak ďalej. To sú také nuancy, pre niekoho to môže znieť, že na čo, ale keď to človek si neustrie hneď tieto nuancy, tak si tiež zahráva, že to zle dopadne. V týchto krajinách všetko ide vyslovene nejako, že všetko môže výjsť a nemusí nič výjsť. A vďaka sociálnym médiám, a to je teraz jedno, či sú to naše, ale nie som jediný, kto cestuje do takýchto krajín, sú XY ľudí, vieme to nájsť na YouTube, vieme to nájsť na Instagrame, na Facebooku. Oni častokrát hovoria, že všetko je v poriadku. A majú keď sa nič nestane, všetci sú najväčší hrdinovia na svete, ale keď sa stane, všetci chcú vrátiť čas. Ja napríklad teraz, jak sa poviem príklad,
kam bol naposledy v Afgáne a mal som tam dve skupiny, s ktorými som sa poznal a tak ďalej. Oni napríklad dopredu vedeli, že nesmú stratiť pas, lebo keď stratia pas, musia na čierno prekročiť hranice s Pakistanom, lebo tam nie je žiadne veľvyslanectvo Európskej únie. Keď sa ti niečo stane, hocičo, nikto ti s ničím nepomôže. A oni do toho s tým rizikom idú tí ľudia. Áno, ja ich na všetko upozorňujem. Akože napriek mojim skúsenostiam ja nikdy nedám riziko na 0. Ja sa môžem k tomu riziku 0 približiť. Mám tam fixera. Minimalizovať len, hej. Mám tam fixera, ktorý sa v tej situácii vyzná a keď mi on povie, že Martin, nejdeme tam, tak ja ho počúvam, nejdem bojovať. Ty musíš zabudnúť na to, že si mal nejakú zidealizovanú predstavu, že toto bol tvoj Everest, že toto si chcel vidieť, ale keď ti poviem, že nejdeme, lebo máme divný z niečo pocit, alebo máme nejakú informáciu, ty nesmieš začať v tomto prípade bojovať. Ten fixer, to je teda ten lokálny možno človek? Lokálny. To je niekto lokál, čo má aj kontakty, to asi telefón plný telefónnych čísiel, tak nejako? Presne. Tak toto presne funguje, že my si to vždy preberieme tú situáciu. Ono mi doteraz všetko vyšlo, ale sú situácie, kedy mi povie, že Martin, vieš, čo mám z toho pocit. Ak máš blbý pocit, tak tam proste nejdeme, oblečíme sa do lokálnych, aj napriek tomu, že svietíš. A mne sa vtedy ozvalo pár ľudí na sociálnych sieťach, ktorí boli v Afganistane, že prečo to preháňam, ono je to úplne v pohode, nikdy nič nezažili a že OK, ja sa len teším z toho, že sa vám nič nestalo. Ale presne takto sa stalo, že cestovali 2 Poliaci, 2 týždne sa im nič nestalo, že vypisovali na sociálnych sieťach, už toto je chyba počas cesty vypisovať z takýchto krajín na sociálnych sieťach, že a médiá to vidia inak a všetci sú priateľskí. A na 15. deň ich zatkli a 2 mesiace nevyšli z väzenia, lebo robili niečo, čo proste mali pocit, že už sú majstri na sveta. Tá situácia, čím si tam dlhšie máš pocit, že sa už v tom vyznáš a začneš robiť blbosti. A blbosti také, že začneš už nie si viacej ostražitejší, začneš rozprávať svoj plán cesty. Vznikajú tam tie nebezpečenstva nejaké? Zažil si, že naozaj, že keby chceš niečo povedať, že dobre, že chvála Bohu sme tam neišli, alebo ja neviem, niečo tam udialo sa tam. Že naozaj už dopredu sa tomu snažíš vystrihať? Ja sa tomu snažím vystrihať a vždy, keď prichádzam k checkpointu, poviem, že nefotiť. Samozrejme, každý, keď vidíš to, tak v ľuďoch je tá túžba si to nejako odfotiť a že ľudia... Raz sa stalo, že niekto si to mal pocit, že Natáša odfotila a nastúpili vojaci, že okamžite čo to bolo. Ale viete, že počúvaj, prečo to robíš? 20 rokov žijú v tom, že ich môže niekto nasnímať. Máš pocit, že tí, ktorí nevieš, čo je nebezpečie, čo je, nikdy si nič takéto nezažil, máš pocit, že týchto ľudí ty oklameš nejakou práve vymyslenou vecou a všetko to vedia skontrolovať. Toto sú tie veci, asi čo si povedal na začiatku, že to není že si vyberáš tých ľudí na tieto nebezpečnejšie destinácie. Neviem, či to nazývam. Je to nebezpečné, nazvime to pravým menom, napriek tomu, že Afganistán, mnoho ľudí povie, že Afganistán už nie je tak nebezpečný, ako bolo, povedzme, predtým, než odišli spojenecké vojska. Áno, to je pravda. A z pohľadu Afgánca je to menej nebezpečné, ale z nášho pohľadu je to stále nebezpečné, pretože stále sú tam bombové útoky. Nie je tam taká intenzita, ako to bolo predtým, ale stále existujú. A minule to povedal ten náš fixer, lebo tam za chvíľku bude ďalšia ťažká občianska vojna, že tam nastupuje ISIS Khorasan, tí, čo urobili v Moskvete útoky a tí chcú ešte perverznejšiu formu toho Talibánu, čiže ešte viacej ortodoxnejšie a už robia bombové útoky. A ono to začína tak, že keď prišli spojenecké vojska, tiež bol kľud a raz do mesiaca niekde niečo vybuchlo, ľudia sa len tak zasmiali, veď nič sa nedeje, ale už tá intenzita sa zväčšovala. Poďme do toho, čo je na jednej strane super, máme troška zimomriavky, z toho je to také zvláštne, ale poďme teda zase naspäť, ja to troška obrátim. Jak sa dostal vôbec k takémuto niečomu cestovaniu, ako celkovo ma zaujímalo? Taký môj sen ísť do Jordánska, vidieť naživo Petru. Dneska tam odletíš úplne bez problémov. Za koľko? Za 50, alebo aj to preháňam možno aj. My sme museli cestovať autobusom, to trvalo 4 dní a 4 noci s karosou, non-stop, karosou, neklimatizovanou, spalo sa v uličkách. Niekto povie, prečo sa nešiel letenko? No lebo tá stála polročný plat. Teraz si položte otázku, či by si dal za letenku polročný plat. Čiže či by dal niekto za letenku, povedzme, do Jordánska 4200 eur. Tak myslím, že teraz by veľa ľudí povedal nie a hľadá iné skulinky. A to som nebol ja, to bola celá slovenská spoločnosť. A prišiel som do tej Petry, splnil sa mi sen, akože wow. A
som si povedal, že najkrajšia vec na tomto svete si plniť na sny. Takže postupne to išlo, bol som turistickým sprievodcom, potom som sa osamostatnil, založil Travelistan, čo bol spočiatku ako cestovateľský portál, potom sa z toho stala cestovka, ktorá trvá do dnešných Ste vlastne cestovná agentúra, to môžeme tak nejak nazvať ako cestovka? Áno, cestovka sme, jasne. Čo ti dáva to cestovanie? Ja skôr poviem tak, že keby ma to prestanem cestovať vtedy, keď ma to už nebude naplnené, keď sa z toho nebudem sa z toho tešiť. Pre mňa nie je víziou našich všetkých krajín, napriek tomu, že mi chýbajú 6-7, keby som sa nasral, keď to tak poviem, tak to už teraz splním. Jedna z otázok aj bola, že koľko máš precestovaných krajín teda? 109 máš 193 alebo 194. No, je ich viac, áno, záleží od, či tam dávaš ktoré sú uznané a ktoré nie. A mám 186, ale ja sa stále vraciam do tých istých krajín, ale nie na tie isté miesta, stále hľadám niečo nové. Preto mňa udivuje, keď niekto povie, že napríklad bol v Japonsku na týždeň a povie, už som videl Japonsko, akože no, môj drahý, ako to je podobné, ako keď niekto navštíví Slovensko, bude týždeň Bratislava, Trenčín, možno pozrieť Trnavu a povie, že bol na Slovensku, tak dostane lopatou po krížoch v Košiciach alebo v Snine. Čiže ani 10. návštevu to nejako nespoznáš. Ja tam vždy musím mať nejaký príbeh a keď je tam ten príbeh môže byť od jedla, cez čaj, cez históriu, cez nejaký príbeh, hoci čo. Učí ťa to cestovanie niečomu? Proste dalo ti to niečo akože do toho života? Každá cesta ťa v niečom posunie, rozširuje si hlavne obzor. Napríklad teraz som bol 17. krát v Japonsku, mal som tam samozrejme skupinu, ktorá už bola v Japonsku, takže povedali tým, že sa už poznáme, že Martin, prosím ťa, poďme niekde, kde by sa išiel aj ty a ktoré také menej známe. Niečo špecifické teda asi. Ja som mal úplne otvorené možnosti, takže začal som vymýšľať a povymýšľali sme také krásne veci, ktoré našťastie aj vyšli, takže to mi zase dotvorilo ten pohľad zase na Japonsko. Také špecifické ma zaujíma v tom Japonsku, že čo si vymyslel, možno také atypické? Jednou z vecov, ktoré bolo to spojené, že išli sme na ostrov Hashimi, čo vlastne tam, kde vznikla priemyselná revolúcia. Ten ostrov bol voľakedy najhustejšie osídlenou časťou tohto sveta a v 75. alebo 76. ľudia z tohto ostrova odišli, je to opustené miesto. Zase ľudia možno to nevedia, keď videli Skyfall Jamesa Bonda, tak keď to bolo, on tam prišiel zachrániť tú svoju, nazveme to frajerku, bolo tam také opustené tmavé miesta, tak to je práve na tom ostrove Hashimi, áno. No to je zaujímavé, až to také láka ľudí aj mňa. A kto je Travelistan? Si len ty Travelistan? Nie, som len ja. Je tam ja, Peťo Hleniča, to sme vlastne spoločníci a potom sú tam potom náš tím, čiže Blanka, ktorá je v kancelárii Samo, ktorý má na starosti aj sprievodcov Áziu a potom máme ďalších sprievodcov, ako je povedzme Veronika, ako je Robo a tak ďalej. My keď takto aj cestujeme, aj s manželkou chceme aj cestovať, aj cestujeme, ale máme deti a podobne, ona sa vždy obáva nejakých chorôb a podobne. Takéto niečo v sebe nepociťuješ, alebo nemáš ten strach z takýchto nejakých vecí tam? Lebo jedna vec je dostať chorobu, potom zdravotníctvo v danej krajine a podobne. Nemôžem povedať, že nemám obavu, mám rešpekt. Napriek tomu, že čo som precestoval, tak nikdy nespadnem do toho pocitu, už som skúsený, všetko ovládam. A napriek tomu, že som tam bol, tak si vždy preverím tie informácie, aby som nešiel v období dažďa, keď idem povedzme do miest, kde je malária, pretože tiež môžeš robiť všetko, čo chceš, nikdy to nedáš na úroveň nuly, môžeš len to znížiť alebo zminimalizovať to samotné riziko. Napriek tomu, že ja som sa voľakedy nechcel očkovať na mnohé veci, ale potom, keď vidíš prvý prípad svojho kamaráta, ako trpí, tak ti to prehadzuje všetky tvoje hodnoty. Stalo sa ako také, že niečo dostal? Ako v mojom okolí, ja som veľmi rád, že mne sa to zatiaľ nestalo, ale v mojom okolí už dostali ľudia od malárie, na ktorú skoro zomreli, ťažké žltačky, ťažké cholery a ešte aj v destináciách, o ktorých my mali pocit, že sa im to vôbec nemôže stať, že napríklad minule v Tajsku ľudia, nie naši, ale
kamaráti dostali fakt, že je ťažkú žltačku, jeden choleru a tak ďalej. No a napríklad ja sa stále čudujem, že ľudia sú nezaočkovaní proti žltačke, lebo žltačku ja môžem chytiť aj tu v dopravnom prostriedku a je to vlastne choroba špinavých rúk, takže a to je jedno, či človek sa stravuje ako street food alebo sa stravuje v bežných reštauráciách, my nevidíme to podstatné, či si ten daný kuchár umiel ruky. Čiže aj keď niekto ide do Japonska, povie mu, že daj si žltačku, je samozrejme predpoklad, že v Japonsku sa to... že tí sú asi dokonali aj v tom? Tí sú dokonali, ale v okolo nich sa pohybujú iní ľudia, ktorí nie príliš si čistia ruky, čiže ja by som povedal, že keď niekto vycestuje hocikam, mal by dodržovať nejaké základné pravidlá, avšak je vidieť, že my trpíme ešte nejakými absolútnymi fámami, malária a tak ďalej, a to by možno bolo na inú reláciu, ale s odborníkom, lebo v tomto ja som len tak, že to mám naštudované, cez ľudí viem, ako to funguje, že napríklad keď majú ľudia pocit, že si hovorí, že oni nebudú brať antimalárika, pretože to je veľký záťaž na pečeň, ale v dnešné antimalarika, ja by som to povedal, že kalištek whisky, ktorú si ľudia dávajú zdravotne, je viac toxickejší na pečeň ako antimalarika a pritom alkohol ako dezinfekcia nefunguje, to je len ďalšie ospravedlenie ako piť. To mi bereš mi môj mýtus, teraz neblázni. Káhiru som prežil tak, hovorím, každý ráno si dáme pálenku večera, je to všetko v poriadku. Ja by som povedal, že ľudia častokrát dostávajú žalúdočné problémy na 90% a keď idú ľudia na moje tripy a ich na to upozorím, že toto skúste dodržovať, tak väčšinou nedostanú žiadne žalúdočné problémy. To nie je z jedla, ale napríklad vystúpiš práve v Kaihire a je tam strašne teplo, po čom túžiš? Po niečom studenom. A teraz jedno, či je to studená voda, kola, pivko. A ty si to dáš s ľadom studené a tvoj žalúdok dostane z toho šok. Tak si to myslíš. A mnoho ľudí to hovorí, lebo kým to príde tá situácia, ty sa samozrejme nájdeš a máš pocit, že to bolo jedlo. Ne, to je väčšinou z tohto. Čiže ja keď prídem do nejakej destinácie, tak najprv poviem, že ak sa znižujem klímu, ja akože milujem chlad, ale dávam si nápoje, ktoré majú izbovú teplotu prvé 2 dni. Prečo tí domáci pijú teplý čaj? Lebo to sakra vedia. Nechodím v tých krátkych rukách, aby to moje telo nedostalo až taký šok a chodím sa stravovať tam, kde je obrovské množstvo domácich, lebo a kde sú rodiny s deckami. Mňa vôbec nezaujíma, či ako tá reštaurácia v tomto prípade vyzerá. Ľudia sa častokrát orientujú, že toto je pekný hotel, tak budú snáď mať aj dobrú reštauráciu, ale keď tá reštaurácia je prázdna, nikto ma nepresvedčí o tom, aby som tam išiel jesť. Ja tam proste, je teraz jedno, ktoré reštauračné, musí byť kopec ľudí. A to je pre mňa známka, že to je dobre. Ja si napríklad vo vnútrozemí určite nedám morské plody. A ovocie, mnoho ľudí, keď teraz sme cestovali do Indie, cez Kairu, tak sme sa zastavili a ja som videl tie kopec zahraničných, ako si kupovalo jahody a malo pocit, že keď to umie klasickou vodou, že to bude v poriadku. No nebude, za chvíľku sa určite. Čiže alebo riadím sa tým starým koloniálnym, jem iba také ovocie, ktoré sa dá šúpať, čiže pomaranč, banán, ale ja si to pekne ošúpam a jedlo, ktoré je predo mňa uvarené. Ale keď si kúpim nejaké jablko a ľudia majú pocit, že si to takto utrú do trička prdky makové. Tu Káhiru tak spomínam, sa chcem opýtať, ako my sme tam boli, sme tam sami, iba chalani vybehli a sme tam došli o 4 ráno, mali sme rešpekt, báli sme sa, že čo bude a išli sme aj do 4 ráno, ako nikde nič. Ale tam chcem naraziť, ty si bol v jednej tej časti, oni tam majú to, kde sú odpadky samé, a podobne. A to som chalanom ukazoval a hovoril, sem by sme sa asi nevybrali sami, ale že tá Káhira bola naozaj na môj vkus. Ja som čakal, že tam prídem, že ma hneď okradnú, že neviem čo. A bolo to úplne skvelí ľudia, všetko skvelé, ale do tejto štvrte by sme sa napríklad nevybrali. To už s tými fixermi napríklad sa chodí také, alebo lokálnym niekým proste tam ísť. Nie, ja som tam teraz išiel aj druhýkrát s frajerkou. Ani prvýkrát som nebol. Ono, keď tam sa človek vyberie, musí pochopiť jednu základnú vec. A to, čo vidíš, je vizuálne zaujímavé. A teraz jedno, či z toho pozitívne alebo negatívne, je to veľmi vizuálne. A kým sme mali klasické malé foťaky na tie 36 obrázkové, tak sme hneď všetko nefotili. Najprv sme si to chceli pozrieť a ktorý záber sa nám páčil, vtedy sme odfotili, lebo sme šetrili nie len film, ale šetrili aj peniaze, lebo vyvolanie vtedy stálo nejakých 7 korún. Za kus. Priemerný
priemerný plat bol tých 7,5. Dneska my okamžite vyťahujeme foťaky, začneme fotiť a tí ľudia majú potom pocit, že človek prišiel do cirkusu. Dajme si to na seba, ako niekto by došiel a fotí stiahne, takže ja to stále hovorím, že mnoho zákazov, ktoré prichádza, či už od bežných ľudí, alebo štátnej inštitúcie, alebo hoci ako, môžeme si za to my, ako turisti, že sme nerešpektovali. Napríklad krásny príklad je Tibet. Keď som tam bol prvýkrát, ja som zažíval modlitby mníchov, že nás k sebe prijali. Mohli sme byť v tom, nazvime to, v tom intimnom prostredí, počúvať to. Dneska to človek už nezažije. Prečo? Pretože tí mnísi poprosia nefotiť, nefilmovať niečo. A ľudia, ale mali pocit, ale ja som turista, veď to je len pre mňa. No nie, on ťa poprosil. Všetci turisti si za to môžu. A potom na tú druhú stranu, koľkokrát si človek pozrie tú fotografiu za svojho života? Raz, dvakrát a potom to zostane v tom mobile. No, takže asi takto. Ja som čítal niekde u teba, tuším, to bolo v Afrike niekde, oni tam pálili káble, gumy alebo niečo. Áno. A tam si to aj presne popisoval, tuším presne toto, čo teraz hovoríš, že oni sa nakonec aj mohli odfotiť, len najprv sa s nimi proste zoznámiš s tými ľuďmi, troška opýtaš sa ich, oni sú potom ešte aj radi, že sa môžu odfotiť, keď sa s nimi ale najprv zblížiš, akože aspoň tak nejak som to pochopil. Áno, aj teraz keď sme tam boli, to je vlastne v Ghane, to je v hlavnom meste Accra a je najväčší slám na palenie všetkej elektrotechniky z celého sveta, že je to drsné. A majú to na starosti samozrejme nejaké gangy a tak ďalej. A môžeš tam vojsť, musíš tam mať už niekoho, kto ťa odsprevádza, ale na začiatku, že no foto. A oni keď vidia, že to akceptuješ, že fakt to nerobíš ani na primitíva, že si to začneš natáňať a takto tvári sa, takto si ideš s foťakom a tvári sa, že fakt a pozerať sa iným smerom, akože prečo tí ľudia robia z tých iných ľudí väčších debilov, oni akože tiež majú mobily a vedia, jak sa takéto veci robia a niekedy to ľudia tí, ktorí to neakceptovali, tak to nedovolili, vlastne tí, ktorí to neakceptovali, ale potom bolo jedna, že dajte tomu 30 minút a uvidíte sami a keď vás vyzvú, vtedy je otvorené. To isté aj v Afganistane, že keď prišli sme na checkpointy, nesmieš fotiť. A oni keď to videli, že môžem si s tebou robiť selfie. A už to tu je. Čiže ono stačí vydržať, byť priateľský, dať otvorené gesta a nemať niekde pripravené to. Ja ho zase dám na spodok, oni keď to vidia a ešte viac mi ukážu miesta. Mnoho ľudí sa ma pýta, ako to, že si sa tam dostal, tam, kde si sa dostal. Lebo som bol trpezlivý. Dneska je, žiaľ Bohu, v tej dobe stále tá nedočkavosť. Mať to okamžite, hneď. Čiže ja vydržím, a v tom momente sa mi otvárajú dvere. Ešte viacej dokonca. Ešte viacej a zažívam ešte viacej. A potom, ale ty si mal tie fotky. A ja že áno, ale nikdy nevznikli na tajňáša. Vráťme sa teraz naspäť možno ešte na Slovensko. Robíte ešte prednášky, alebo robíš? Ako viem, že ste chodievali takto dvojité prednášky, to rozdelím, že či robíte pre študákov, pre študentov a potom viem, že také komerčné po podnikoch a podobne. Či to ešte robíte toto? Stále toto robíme a presne to sme si povedali, že budeme robiť zadarmo pre všetky základné stredné školy, ktoré sú štátne a to tak viac menej pred Vianocami, kedy sme doma, čiže áno, toto stále robíme. Už stále aj funguje teda, aj keby niekto chcel, tak vie sa vám ozvať Áno, keď sa nám ozvú počas roka, tak dostanú tú odpoveď, že prosím sledujte sociálne siete a my sa potom rozhodneme, my si musíme rozdeliť nejaký región, aby sme nelietali jak stepné motýle, čiže tam dáme výzvu a nech sa nám potom ozvú. Ostavme pri tých študentov ešte, že môžeme to druhé rozumieť, takú otázku mám. Čo sa pýtajú títo študenti? Čo ich zaujíma najviac? No, my im vždy dávame na výber, že ktorú tému chcú si vybrať. Mňa, alebo nás extrémne zaujalo to, že keď sme teraz išli, ako je Liptovský Mikuláš, Banskobystrický kraj, Žilinský kraj, veľmi ich zaujímala práve Severná Kórea. A potom nejaké diktatorské režimy. Bol som z toho prekvapený, pred 2 rokmi nechceli žiadnu túto tému, lebo to sa predsa len dotýka trošku tej politiky. Na jednej strane tam tá fascinácia, že tak ako keď prichádzajú zahraniční turisti do Bratislavy, tak ich nezaujíma ani takto staré mesto, ale zaujíma ich Petržalka. Je to také socialistické kvôli tomu možno? Ten socializmus... Iba taká napadla vec, že viem, že v Bratislave je taká služba, že oni ti spravia také Autentik Slovakia, že chodíš starou škodovkou. Na Žiguláku alebo
na Škodovke, no, to je super, som to videl, to je bomba. To funguje to ešte? Stále to funguje, ja som si to, vlastne stali sa z nás aj kamoši, ja som vlastne chcel mesto, v ktorom žijem, spoznať práve takto a zistil som, že tu človek už trpí takouto autorskou slepotou, alebo tam, kde žije, že už a odrazu som v mesto vnímal úplne inak, že napríklad, kde je úplne prvý panelák v Československu, ktorý sa postavil, že či by to vedeli Bratislavaci vôbec označiť, že kde sa nachádza a tak ďalej. Čiže takýchto miest je veľmi veľa a toto ich zaujíma. Čiže aj ich zaujíma taký ten nádych niečo temného, socialistického. Ja tiež mám takú nejakú úchylku, brutalistickú architektúru, socialistickú a v Strednej Ázie, takže je v tom. Martin, veľmi pekne ti ďakujeme, že si nás vôbec prijal. U seba doma ešte aj musíme povedať, ako veľmi pekne ti ďakujeme, že si nám dal tú možnosť si s tebou porozprávať sa. A takto prichádzame teda do záveru. Vám divákom ďakujem, že ste nás sledovali. Verím, že aj na budúce nám zachováte svoju priazeň a pozrite si niekoho nového, nejakého nového hostia. Takže díky, ahoj.